Ako hodnotíte dostupnosť odborných lekárov u nás v okrese? No, zatiaľ akože sa nezaujímam o to, lebo nevyužívam ich. Netreba mi to zatiaľ. A celkovou starostlivosťou tu u nás? No, čo sa týka detských lekár, čo sa týka detí, tak akože spokojná som. Tiež to nenavštevujeme tak často, len čo sú preventívky alebo očkovania, nič viac. A zubárov takisto, tiež no. A ako by sa mali správať podľa vás lekári a sestričky k pacientom? Tak ako ja v obchode k zákazníkom, nie si myslím. Milo, presne. No ja pýtam, ja to mením za tovar. No. A ste spokojná s vybavenosťou tých ambulancií, ktoré navštevujete? Čo by nás... No si hej, hej. Aj s prístupom teda lekára. No tak hej, pani doktorka Hrnčiarová je akože zlatá. To hej. No. A moja doktorka tiež... No. To je jedno, to je hej. A s čakárňou ste tiež spokojní? Ja neviem, lebo nechodím tam. A s čakárňou ste spokojná? Nič vám tam nechýba? No, myslím si, že je to malé. Tam také akože ani nie pre tej deti. No, aj pre deti tiež, ale hore... Áno, je to tam také natrieskané, lebo jedna doktorka, druhá doktorka, lavica jedna, lavica druhá a keď sa to tam natrepe tých ľudí, tam tak je to... nie je dobre. Takže vlastne nie ste spokojná s priestormi. Priestory, presne. Čakáreň. A čo sa týka napríklad toalet, máte v nich všetko, čo treba? Ja tam nechodím na toalety. Netrafila som, no nebolo vôbec akože treba. No. A zase s deťmi, keď bolo treba, tak to zase sa muselo ísť pani doktorke Lehockej. No to mi tak dosť tak vadilo, že cez celú tú aj jednu ambulanciu, vlastne cez tie dve čakárne, no je to... Čo by sa malo tu tak upraviť, si myslíte, alebo čo by tu malo pribudnúť, aký napríklad lekár? No to... Ja zatiaľ nepotrebujem nikoho. Neviem, to asi taky by skore vedeli povedať, čo ich využívajú, no neviem. Neviem vôbec, nenapadne ma. A v zdravotnom stredisku vám niečo konkrétne chýba? Neviem, to možno keď budem o nejakých 10 rokov chodiť po doktoroch, tak sa spýtajte. No fakt, neviem. Neviem, no vôbec. No, neviem to takto ťažko povedať. A ako ste spokojní s lekárskou dostupnosťou u nás v okrese? No, aj starostlivosťou? Ale tak ja akože nie som nejak chorá, že by som často navštevovala, to nie. Teraz sa to prerába, je trošku problém, lebo manžel chodí internistovi, tak musel ísť do bani, ale... Ja som spokojná. Aj s prístupom lekárov, aj sestriče? Ale áno. Áno. Ako by sa podľa vás mali vlastne správať lekári a sestričky? Tak normálne sa rozprávať s človekom, viete, no. A akého lekára ste napríklad naposledy navštívili? No, pána doktora Václava, to je môj lekár, takže toho. Ste spokojná s vybavenosťou jeho ordinácie? Áno, lebo ja som zatiaľ nepotrebovala nič také. No a keď bolo treba, tak ma samozrejme poslal, kde mi aj infúzie dali, alebo na nejaký rentgen, alebo čo to ma pošle. To je v poriadku. Takže špecialistov skôr vyhľadávate v inom okrese ako v Žarnovickom? No kde ma pošle, tam idem. Ja sa to... Čo sa týka zdravotného strediska, tak ste spokojná aj s vybavenosťou napríklad toaliet a týchto vecí? Čakárne? Ale áno, pretože tam sa aj zamkýňa toaleta, takže je to v poriadku. A ako mydlo a tieto veci, utierky? No to je všetko tam. To je v poriadku, pravda. Ako hodnotíte dostupnosť odborných lekárov, špecialistov u nás v našom okrese? No, tak zatiaľ som nepotrebovala také extra nejaké vyšetrenia a s mojou obvodnou lekárkou som veľmi spokojná. Takže tak, asi. Takže vlastne teda žiadny špecialistov ste ani nikto z vašich blízkych? Nie. Myslíte si, že tu aj teda niečo také chýba, nejaký špecialista v okrese? Neviem. Všeobecne. Tak žiary tu sú. Aj tu no však v Žarnovici je nie. Niečo už pani doktorka Muhová. Alebo kto tam ešte taký, pán doktor Kuba. To sú špecialisti, nie? Ako si myslíte, že by sa mali správať lekári a sestričky k pacientom? Ťažká otázka. Ako?
Tak ako sa správam pacient k iným, tak som... To nevždy môže byť dobre. No, však to je tiež pravda. Tak neviem. A ako ste spokojní s vybavenosťou ambulancie u toho lekára, ku ktorému chodíte? Som spokojná. Kde poviem, čo má niečo boje, alebo čo, tak je mi poradiť. A pomohla mi teraz aj, keď som potrebovala potvrdenie, že beriem, mám vysoký tlak. To bola ako výnimka, cez hranice som mohla prejsť lepšie domov, ale nepotrebovala som to, chvála Bohu. Ako ste spokojní napríklad s čakárňou, keď tam musíte čakať, že či tam máte všetko, čo potrebujete, kým čakáte? Je tam aj voda na pitie, je tam na vecko sa dá ísť, som spokojná. A máte v Žarnovici či tu? V Žarnovici. A ste tam aj spokojní vlastne s tými s toaletami a so všetkým, čo tam je? Hej. A je tam aj teda všetko aj na umytie rúk? Aj... Rúk aj všetko, je tam na umytie rúk, si môžete ruky umyť, všetko je okay. Asi máš aj svojho pána doktora, alebo pani doktorku a chodívaš? Dobre, chodím vám. Teraz mám novú, lebo pani Lehoška dostala, že tu, lebo už nerobí. A chodím tej. Teraz, čo mám tieto výsledky, čo mám tie, ako, na ktoré tam musí teraz chodiť na sono a tak, lebo ma posiela, lebo mám novú pani doktorku a chci to zistiť. Špeciálne vyšetrenie. Áno. A aj sa bojíš, keď ješ na nejaké vyšetrenie? O, včera som na infúzii, na očkovanie o 13, na 13. V pohode si to zvládala, no? V pohode. Žiaden strach? Áno, žiaden. A ako si spokojný vlastne z, teda aj s tvojou starou pani doktorkou, ako si bol spokojný, aj s tou novou? Dobre, aj s touto som už si zvykol. Som si zvykol. A čo ti tak akože napríklad, alebo čo sa ti teda tak na nej páči? Čo? Že sa smeje a že je milá a taká. A všetko, máš všetko v čakárni aj v ordinácii, čo potrebuješ pre teba? Ako pacienta? Ako pacienta. Či teda má, či tam pani doktorka má všetko to, čo potrebuje, také vybavenie pre teba? Áno, má všetko. A v čakárni? V čakárni. Nenudíš sa v čakárni? Sedím. Ja prídem mne na čas. Alebo sa nečakal. A ako si myslíš, že ako by sa mali správať lekári a sestričky k pacientom? Ja neviem, milo a pohľaň. Ja sa správam milo.